Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia, tenhle sen týden již po čtvrté, a ve vysílání dnes vítám opět pana Ašota Grigoriana. Pane Grigoriane, pěkný dobrý večer, vítejte ve vysílání a moc děkuji, že jste si dnes na naše vysílání udělal čas. Dobrý večer, vážený pan redaktor Chytra. Dobrý večer, vážení posluchači. A já velmi pěkně děkuji za pozvání, protože žijeme taký čas, že každý měsíc a každý týden máme něco velmi vážné a nové. Takže začínáme, pan redaktor, prosím. Ano, hned se dostaneme k našim tématům, pane Grigoriane. Já jenom zopakuju, nebo řeknu našim posluchačům taky telefonní číslo do studia 734 807 379. V první části prosím posílejte SMS-kové dotazy a v druhé části se budeme těšit i na vaše telefonáty. Pane Grigoriane, máte pravdu v tom, že se teď na té globální úrovni děje spousta změn, probíhá tam jak ekonomická, tak politická turbulence, se doslova dá říci. A my teď máme, nebo my ne, ale členské státy BRICSu mají teď za sebou summit, který se konal začátkem tohoto týdne. BRICS samozřejmě začíná zaujímat velice silnou pozici na té globální úrovni. No a do BRICSu, nebo členským státem BRICSu je právě i Rusko, to myslím, že každý ví. Pane Grigoriane, vy se pohybujete, řekněme, na takové té vysoké politické i diplomatické a obchodní, dá-li se to tak nazvat, úrovni. Jaké máte teďkon nové poznatky? Pěkně děkujem za otázku. To je, máte absolutně pravdu, je nejvážnější, co byla v oktobre. Od septembra začaly velké turbulenci v světovom geopolitice. Absolut všechno změnilo, ale to, co bylo od 22. do 24. oktobra v Kazaně, v Rusku, Tatarstáně, ano. Já myslím, pan redaktor, já myslím, že to změnil svět. Aha. Ano, od dneska my máme úplně nový svět, protože tam vyhlásili, a to vyhlásení treba zobrat velmi vážně, že konec světového poriadka starého. To znamená, starý režim byl na hlavě jednej krajiny, je to USA, a s pomocou NATO byla do posledního dňa úplně jiný světový poriadok. To byl světový poriadok, který ignoroval mezinárodné právo, a mezinárodné právo bylo to, co myslili oni, definovali oni a trebovali od všech splnit. Víte, že mimo 5 krajín BRICSu, je to Brazilsko, Rusko, Čína, India a Južná Afrikánská republika. Ano. Teraz dali žádost další 11 a na režime čekání další 10-15 krajín, a Rusko už jako nejvážnější v tom BRICSe, a teraz úplně to oni přijali hosti doma, takže pravda bylo nejvážnější, oni už začali určit, které krajiny budou v blízkém budoucnosti stát členami BRICS.
Čo to znamená? To znamená, že ten jeden polárny svet už neexistuje, už neexistuje. A začal teraz úplně jiný světový poriadok. Vraj bude najvážná medzinárodná práva všade mať ako vysokú cenu a teraz najtiež zaujímavá vec, že bude nový svetový meno, dolar končí, čo bude zatiaľ není jasné, ale jasné, že členy BRICSa obchodujú svojimi valutami, devizami. Najviac Čínsko, jasné, že yuan môže byť teraz je číslo prvá v obchodách medzi krajinami BRICSa. Áno. Rubel. Tiež India má také dosť veľké očakávania, že oni tiež budú obchodovať svojim menom. Ostatné veľmi vítajú táto nový poriadok a pre všetkých era dolara posledné 10 letia boli veľmi ťažké, pretože USA používal dolar ako veľmi vážny zbraň proti všetkých. Takže v tom smysle je to fenomenálny výsledok, že 100% za nejaký čas už dolarom bude obchodovať skôr Amerika a spojencami. Vyzerá to absolút pravdu, to, čo dlhý čas prepravovali a hovorili. A pre Washington, jasné, že to je strašne nepríjemná vec. Tiež pre spojencov. Takže to je jedna veľmi vážna otázka, ktorá v tom samite bola, môžeme hovoriť, vyriešená už. A ďalšie, to, čo vyhlasujú členovia BRICSa, že oni, táto organizácia, nie je proti nikoho. To je vážne vyhlásenie. Oni hovoria, my sme organizácia, ktorá nie je neproti koho, to nie. Ale my budeme držať svoje pravidla, a tie, ktorí s nami budú spolupracovať, musí držať naše pravidla. To je druhý vážny bod. Tretí taký zaujímavá situácia. Počúvajte, to, že člen NATO požadoval, aby stal členom BRICSa, to už úplne môžeme povedať fenomén, ale taký fenomén, ktoré ešte nikto nerozumie, pretože meno pána Erdogana v svete. Áno. Je taký veľmi pochybný v tom smysle, že to, čo hovorí Erdogan, nikdy nemôžeš zobrať 100%. To je styl, ako pracuje Erdogan, ako pracuje Turcia, to je diplomatický styl Turcii. Áno. Už 100 rokov celý svet vie, že diplomacia turecká je taká, že nemôžeš 100% veriť, pretože môže rovno naopak robiť. Teraz. Členovia BRICSa hovoria, není ten trojanský koň, náhodou. To úplne otvorené hovoria, že také pocit máme, že je to trojanský koň. Pravda. Západ vraj na to. NATO veľmi zle reagoval na to. Veľmi zle. Ale členovi BRICSa totiž nemôžu 100% veriť, pretože ak je to trojanský koň, ak to Turecko chce dať do BRICSa, aby Boh vie, aké plány ďalej cez Turecko organizovať, spolniť, v tom smysle
všetci trošku opatrení. Ano. Ale celková nalada byla velmi vysoká, velmi pozitivná. Pravda, je velmi zaujímavá tiež reakce západných krajín a může být i Ukrajiny, může být i to. Čo sa týka západnej krajiny? Oni veľmi opatrené začali hovoriť, pretože akurát posledný týždeň bola nová informácia, že ruská ekonomika stála štvrtej na svete. To znamená Čína prvá, Amerika, USA druhá, Индия третья, а русская число 4. Но то это на обзывание, потому что санкции ничего не робили против русского. А война против русского, шетко, что организовали англосасы в рай, в русско, люд пойдет до улиці, до намістя, а буду потребувати зміна президента і так далі, ровно наопак. Руси дуже добре то все розуміли, а стали спільні з президентом. Також в тому смислі, зараз, то, що говорять деякі західні аналітики, велика частина говорят то, что я повідав, що була сквела акція, а уж кінець єдного полюсного світа. Тераз полюс є много, в світі є многополюсний. Кінець, то є факт. То евідую всетко. Лен некі западні аналітики говорять, що БРИКС зацял ніхто не ве, аки ма внутрішню програм, а правидла, є то правда. Зацял, БРИКС нема таку, як у Євроуніон. Але, просим вас, Євроуніон колко? Уж десяток-рочний. Мислим, 50 може бути. БРИКС, на БРИКС є уполні нова вець, а ще мусі порозуміти на другого, а робити всеобічні проєкти, плани, програми. Але ясно, що при обходуванні уж останні роки вони мали фантастичні висновки. Між країнами БРИКСа, наприклад, Русько такі об'єми, такі множства енергоносичі продав, ай плин, ай нафту, а так далі, ті ж важні метали, що теж Запад перестав купити від русов енергоносичі, то був страшно негативний вплив на Запад. А при русов абсолютно не видно, де при них мусив бути зле. Коли Чина і Індія купили необмежене множство пліна, а так далі. Ано. Також, коли то все аналізуємо, розумієте, що ті западні аналітики, які зле говорять зараз, скоро вони дуже хотіли б, аби так було. Але реаліта є інша. Дуже сильна реакція була ай внутрі БРИКСа, ай западні країни, спеціально Україна, дуже сильна реакція була участь пана Гутереша. Ано. От ОСН. То була уполне нечакане, уполне бомба. А вече, ай про членів БРИКС, ай про Руско, то було нечакане. Ще ці були приклапені. Ага. А спитали, пан Гутереш, про чого ви розходили прийти? О том ніхто не говорив перед тим. А пан Гутереш говорить: припаште, так вела країн учаснили тераз в БРИКСе, саміте БРИКС казання, що то було велме дзівно, ак шеф ОСА не прийшов би. Ясно, що я мусив би там. А
veľmi veľa prezidenti, napríklad prezident Irána, nový prezident, pán Bžiškian, vyhlasil, už keď išiel domov, dnes vyhlasil, že len stretnutie, ktoré on mal, táto stretnutie pomohla, aby on 10 krajín už nerobil by vizit, pretože všetci mi tam stretnul sa. On hovoril takto, môj účastie v BRICS-e mne dal stretnúť alebo vizit 10 krajín, ktoré ja už nebudem robiť, pretože všetci mi satkali, sa dohodli, takže celková ocenka výsledkov BRICS-a je úplne na obdivovanie. Úplne na obdivovanie. Je divno trošku reakcia, viete, o tom pána, nemôžem hovoriť prezidenta Zelenského, pretože on už nie je prezident, pretože voľby on musel 3-4 mesiace pred už prekonať a neprekonal, ale hlava režima Ukrajiny, môžeme tak povedať, pán Zelenský veľmi, veľmi divno reagoval na vizit pána Gutiereša. Pán Gutiereš mal plánovanú cestu od Kazane do Kieva. Aha. A Zelenský neprijal mu. Ale... Obdivovanie, rozumiete, to malý chlap môže také veci robiť, nerozumný. A ako môžeš? Ako môžeš tak sám sebe zničiť? Takže on pána Gutiereša neprijal a predtým, deň pred, on hovoril, že to obdivuje, ak môže sebe dovoliť šéf OSN takú vec robiť. A všetci ostatní obdivujú, že ako môže niekto takú blbú myšlenku hovoriť. Šéf OSN je na to, aby všade bol. Ano. A tam, kde môže niečo pozitívne na mier robiť, aby on to robil. Takže taká veľmi, veľmi zaujímavá reakcia. Všetci členovia BRICS-a a to obyvateľstvo viac ako 50% sveta. Členy BRICS-a teraz majú viac ako 50% sveta obyvateľstvo. Aj ekonomické výsledky majú fantastické. Fantastické. Takže v tom pláne jasne, že západný svet musí rozumieť, ako pokračovať. A Ukrajina úplne teraz v takom blbom stave, že Rusi veľmi silne idú dopredu vo fronte. Áno. Za krátky čas už to bude jasné pre celému svetu, aj pre Západa. Takže Rusi idú veľmi tvrdo dopredu a pán Putin vyhlasil, že on je hotov aj teraz sadkať sa na mierny dohovor na podpísanie len. Teraz už ten mierny dohovor nebude taký, ako 3 mesiaca pred bol, kedy on ponúknul, a vôbec nie tak, ako bola v marec-apríl 2022 roku, kedy začal 24. februára vojna. Za 2 mesiace v Turecku, v Stambule, viete, že ruské a táto ukrajinské diplomáty na najvyššom úrovni sadkali sa dohodli na miernu zmluvu. A vtedy podpísali by, Ukrajina mal by fantastický výsledok. Rozumiete? A podpísali by v júni-júli tom roku, Ukrajina ešte mal veľmi výhodnú polohu. A teraz, ak budú podpísať koncom roka, ja neviem už od Ukrajiny, čo zostane. A ak nedaj Bog, budú nechať na budúci rok jar, no to už neverím, že Ukrajina bude na takom
rovně jako Masen Západ. Toto vyloučeno. Takže BRICS dal na první pohled také výsledky, které je na obdivování. Prosím, pan redaktor, jsem hotový na odpovědět na vaše další otázky, prosím vás. Ano. Já se nejprve zeptám, znamená tedy ten summit BRICSu fakticky konec té americké globální hegemonie a tedy konec globalismu a v návaznosti na to bude mít BRICS konkurenci vůči SWIFT? Konkurenci vůči, já nerozumím, vůči čeho? SWIFT, to je ta platební metoda. To velmi dobrá otázka, ale SWIFT slovo já nepočíval, pan redaktor. Nevadí. Velmi dobrá otázka, velmi dobrá. Pozrite, pan redaktor, kdy Amerika a Západ chce potrestat Rusko a pozostavil SWIFT, aj ruské ekonomy, aj velké ekonomy, velké specialisty nevěděli, co to bude znamenat pro Rusko, protože začátkem bylo také smetení, víte, že stovky tisíc ITškarov, stovky tisíc, jich hned leteli z Ruska do Arménska, do Kazachstánu. 200 тысяч пришли до Армянска, прилетели. Аби они могли покрачувать свои проекты с западными партнерами. Про них то была животно важная вещь. Пан редактор, не экзистуя SWIFT, мне не можно пенязи посылать, а приять. И конец. Армянские банки миллионы зарубили за краткий час. Миллионы. Я pracujem s arménskými bankárami veľmi silne. My cez môj holding tam robíme core banking, IT projekty pre bankov. Ja veľmi dobre viem, aké prekvapenie bolo pre všetkých arménskych bankárov a nielen bankárov. Nehnuteľnosť Jerevan nešiel tak vysok hore, tak hore, aj prenajom. Pán redaktor, normálne môžeš letieť od Moskvy do Jerevana, 200-300 euro platíš za letadla. Áno. 10 tisíc euro stojilo niekedy list, letadlo. Moskva, Jerevan. To isté Kazachstan. Takže, pár mesiacov boli problémy kvôli toho, že ruské banky nevedeli, ako pracovať, kedy SWIFT bol pozostavený. Za nejaký čas našli rôzne riešenia a dnes ten SWIFT už netreba nikoho. Nielen SWIFT netreba nikoho, ale teraz vymyslili pre členovia BRICS nový režim bankovnictví. Všetci hovoria o tom, že Rusko, Putin, veľmi mudro robil, kedy 20-25 rokov pred, začali oni zaplatiť Západu všetci ruské dlhy. To bolo obdivovanie. Veľa peniazy nemajú, dlhy nás začali platiť. Ďalej kúpili zlato. Kúpili zlato. Pane Bože, teraz Rusko má jeden veľkú časť svetové zlato a pre bankovníctvo oni majú svoj projekt. Takže, neviem, vy sledzili alebo nie, tam bola aj symbolická nové meno, bankovka v rukách Putina, ako novú bankovku pre BRICS. Pravda, hovorili analytiky aj táto rôzne redaktory a tak ďalej, že to
не, нагодов не мислите, že nová bankovka musí být rovna taká. To je symbolika. Ano. To je také symbolická nová bankovka. Byla v rukách prezidenta Putina. Takže to všetko hovorí o tom, že projekt BRICS začal velmi silně se rozvíjet a vyzerá, že za nějaký čas budou nové pravidla pre krajín vnútri BRICS-a, bude taká konsolidácia vedľa ten 5 krajín, ktorý vymyslili ten BRICS, pretože oni teraz majú prednosť aj v obchode, aj geopolitike a majú svoje tvrdé slovo. Takže uvidíme, čo to čaká nás. Ešte jednu vec poviem, že v tom času, kedy celý svet bol prekvapený na každodennú informáciu, to, čo máme od Kazania, a jedna taká zaujímavá informácia prišla, ktoré v začiatkom nechceli veriť, že severnokorejské vojaky v fronte na Ukrajine. Áno. Aj to bola taká veľmi divná informácia, rozumiete? Možno myslím, že táto týždeň bolo týždeň prekvapenia na ďalšie roky. V začiatkom hovorili, že nie, to nie je tak. A potom, oho, fotky korejských vojakov na Ukrajine. Áno. A viete, že spýtali pána prezidenta Putina, že pán prezident, čo hovoria táto fotky? Prezident Putin hovoril, čo hovoria? Ak máte fotky, tak rozumiete, čo ide. A všetci rozumeli, že oho, to je pravda. Viete, že pán redaktor teraz tak veľa fejky pustil, že normálny človek nemôže orientovať, kde je fejk, kde je pravda. V tom máte pravdu, áno. Áno, to je niečo strašné. Nie to katastrofa. Aj Češi, aj Slováci, aj v Európe. Každá krajina rozdelená na dve časti. Jedna časť verí tú informáciu, druhá rovno naopak a začínajú hádať. A nikto nevie, kde je fake, kde je pravda. Takže teraz spýtali pána prezidenta Putina, že prosím vás, čo hovoria táto fotky? On hovorí, no fotky, ak máte fotky, môžete veriť. A už máme informáciu, že 3000 vojakov ako prvý krok od Severnej Koreje, áno, prišli na front. To znamená, veľmi rýchlo bude zmena aj tej politiky, ktorá bola na rusko-ukrajinskom fronte. Ja od začiatka toho roka už hovoril, že to je vojna medzi Ruskom a Západom. Áno. V žiadnom prípade nemôžete zobrať to ako ruská-ukrajinská vojna. A teraz vidíte, po táto skvelej akcii BRICS už Západ musí veľmi dobre myslieť, ako pokračovať. Pretože táto sedmička silných krajín teraz vôbec není silný. To je absolút už není silná sedmička. Takže dovidenia. BRICS má úplne iné maštaby, dimenzie a pôjde hore a hore. To je fakt. To není môj optimistický odhad, ale realistický. Áno. Ja myslím. Prosím, môžete dať ďalšie. Pane Grigoriane, áno. Ja bych jenom chtěl navázat zase na to, o čem jste tady mluvil. I německý a západní média přiznávali, ono už je to dva roky dozadu, že tu, řekněme, ekonomiku před těmi sankcemi západu,
teď mám na mysli tu ruskou, zachránila v uvozovkách zejména šéfka nebo guvernérka Ruské národní banky, která teda provedla určitá opatření, tisk bohužel nepsal jaká, že ochránila vlastně ty finance ruské. A představte si, že i Frankfurter Allgemeine Zeitung tak napsal, teďkon je to tak 4 dny dozadu, článek o tom, kde přiznává, že ty sankce Západu vůči Rusku jsou neúčinné a naopak, že Rusko má, jak jste hovořil, vynikající ekonomické výsledky. Takže to jenom jako pro doplnění. No, ale moje otázka, můžete klidně na tohle to taky reagovat, ale moje otázka se týká Brazílie. Protože Brazílie je jeden z těch základních členů BRICSu. A Brazílie nebyla moc nakloněná tomu, aby se do BRICS přijímaly rychle další státy. A to z toho důvodu, že Lula da Silva, tedy brazilský prezident, se obával ztráty silné pozice a silného vlivu v BRICSu. Tak se vás chci zeptat, jestli máte poznatky o tom, tím, že byl ten summit, jestli tedy tam došlo k nějakému posunu u té Brazílie a neočekávají se tam teda v přijímání těch nových členských států ze strany Brazílie právě nějaké zádrhely, protože Brazílie je hodně i pod vlivem USA. Děkujem za otázku. Mm-hmm. Pane doktor, najprv budem reagovat prvou část vaší otázky, ano? Ano, ano, prosím. Čo sa týká reakcí paní Nabiulina, to je šéfka Ruské centrální banky, já úplně otvoreno vám povím. Pani Nabiulina za poslední 2 roky robila kroky, které ne všetci popleskali. Naopak, vela kritika byla od různých specialistů, expertů na různých úrovních. Například já sám nemohl rozumět, kdyby ona tak prudko jde úverové procenty hore. To dobře robí čas, kdy Západ vojuje, aby finansová situace v Rusku byla zle. Bankovnictvo pozostavili západní, len Raiffeisen dovolili si byl pracovat doteraz v Rusku, ostatně všetci šli preč, a tak dále, a tak dále, a tak dále, pozostavili SWIFT, rozumíte? No, jasné, že veľa boli prognozy, že no, to je konec Rusko, to znamená veľa oligarchovia půjdu preč, a pravda, pošli preč. Může být aj stretný, bohatý, ten vrstva půjde preč, a pravda, něco šel. Takže ľud půjde do námestia, a už konec. A kedy ruský mužik ide do námestia, víte, to znamená 1917 rok. Konec. Rozumíte? Áno. Nikto nečakal naopak. Kvůli toho nikto nemohl rozumieť, nabijuli na to dobre robí, alebo nie. Dnes. Rovno dnes, pán redaktor. Od 19% úverový procenty Národné banky, Centrální banky Ruska stály 21. A každý krát Nabiulina hovorí, to my musíme robit, aby byla zdravá ekonomika. Len dnes, kdy obrovský skok ruského mena, počúvajte, všetci pozitivně reagovali. Tedy, kdy hovorím, rok před, 2 roky před, kolka kritiky, medzi nami, medzi nami, nikomu nehovorte, pán redaktor. Ne, nebudeme. Pani Nabiulinu
dali aj takú etiketku na hlavu, na čele, že liberálka. Aha. Ona robí pre liberálu, áno, áno, áno. Viete, bolo aj také pochyby, že ona náhodou nerobí to zlé, špeciálne. Pre liberálov, pretože také, aké Čubajsi a tak dále, také meno vypočovali. Oni zničili Rusko. Uh-huh. A to katastrofické Chodorkovský a také oligarchovia, liberáli, absolút. Neotvoreno, neotvoreno, ale konečný výsledok bolo taká, že všetci rozumeli, že oho, ale oni mysleli, že Nabiulina je s nimi v kontakte v jednom ryťaze. Áno. Ale napríklad ja, kedy také reči počúval, ja myslím, panie, šéfom Nabiuliny je jediný človek, prezident Putin. Uh-huh. A vy myslíte, že vy viac múdry ako prezident Putin, ktorý drží Nabiulinu? Nie. Ja neverím, že Nabiulina pracuje pre liberálov, uh-huh. Ona robí protiv záujmov Ruska, a Putin, prepáčte, drží ju. Rozumiete? Ja, takže táto moja filozofia konečno dokázala, že ja dobre myslím, pretože teraz ruská ekonomika taká zdravá, ten západný očakávanie tak boli fúk. Áno. Prečo? Prečo? Pán redaktor, nikto nemohol tlačiť s Rusom, aby oni pozostavili kúpiť západné produkty, všetci produkty, začínajú od auta, od hodinky a končíme v potravinách. Áno. Všetko bolo Európa a aj Západa. Všetko. Nikto nemohol tlačiť to zmeniť, pretože Rusi mali takú chorobu. Rozumiete? Uh-huh. Aj kravata. Niekedy moju kravatu pozerajú tam etiketa. Je to Hermes, alebo neviem čo, to taká choroba. Rozumiete? Auto musí byť Mercedes-Benz 600. Hodinky musí byť, ja neviem čo, pane Bože, to je bolo choroba. Ale Západ praví si mu, oni tak Rusom učili, že to všetko je blbosť. Vy robíte svoj a uvidíte, aké lepšie, kedy máte svoj. A to oni ako robili? Pozostavili predaj svojho tovara, Rusko, no to bola chore pre Západa, chore. Aha. Takže prvá samovražda, že nič nedáme vám i nedajte, uvidíte, čo budú v Rusko robiť. Oni vedia pracovať. Hmm. Oni vedia všetko sami robiť, nehovoriac ešte o tom, pane, vaši fantastické automobily, kedy teraz musí byť elektrický, už prepáčte, v trhe číslo jednotka je Čína. Kto myslil, že 10-20 rokov pred čínsky mobily môžu konkurovať s Mercedesom a BMW? Kto to myslil? Áno. A teraz elektrické mobily, čínska automobily, pane Bože, tak sa rozširujú na svete. Aj v Rusko. Rusi, ktorí boli chorí. Mercedes 690. roky, ja pamätám. Máte Mercedes 600? Aký Mercedes 600? Ja v Arménsku žil a nepočúval o Mercedes 600. Ale ideš v Moskvu a už len o tom hovoria. To bolo choroba, ja vám hovorím. Áno. Aj zapalovači, počúvajte, firemné, musí byť zapadné, firemné zapalovači. Aha. Teraz, Západ má obrovskú problému na elektromobily, pretože ten akumulátor i batarejky ťažko robiť, pretože tam je špeciálny metál, ktorý Európa absolútne má, nula bodov. Áno. Plus všetko ostatné, čo majú Rusy, oni rozviali, pretože treba bolo, no čo robiť?
i na nič nezostal, a oni svoju produkciju začali tlačit. Putin dal pokyn, ten Mišustin, fantastický premiér, fantastický mudrý chalan. Ten Mišustin dal velmi prudký príkaz robice vzamen importa musíte robiť náš. Žiaden import. Takže to mal fantastický výsledok. Ale to není ešte všetko. Takže Západ veľmi pomáhal, Západ, opakujem, veľmi pomáhal, aby ruská ekonomika mala dobrú cestu a pevne relsy. To robil Západ. Ďakujeme Západu za to, hovoria Rusi. Hovoria Rusi. A teraz druhá strana medaily. Nekupujú plyn, nekupujú naftu, nekupujú titán, molybden a tak ďalej. Vy čo, bláznili? A vaša ekonomika, aká bude? Bude tak, ako teraz. No. Ja bol v začiatkom októbra týždeň v Londýne. Moja rodina tam žije, moji deti. Bože môj, moji deti, to je vyšší stredný úroveň Brita. To znamená dosť. To oni právnici a majú peniaze, chvála Bohu. Ale už oni hovoria, že otecko, vieš, to už musíš počítať trošku niečo. Rozumiete? Takže, Nemecko, viete, akom stave ekonomika? Katastrofa. No, absolút. A oni ako reagovali, kedy Nord Stream 1, Nord Stream 2 vybuchla? To, rozumiete? Takže, ak ešte počítame táto druhá negatíva pre Západa, nerozumieš tedy, kto ich, medzi ich lídrov, kto má geopolitický rozum a mudrosť, aby to všetko včas hovoril by. Bohužiaľ, teraz je deficit normálnych lídrov. Deficit. Prečo? Pretože demokracia, to je kvazidemokracia, to je blbosť, to nie je demokracia, aj volebná systéma evropská, svetová, robí tak, že ľud vybere najveľkého neodpovedného človeka, ktoré len rozpráva a rozpráva to, čo chcú počúvať. Áno. Rozumiete? Áno. Vôbec nemyslí o tom. Nedaj Bok. A ak ja budem lídrom, ja tak klamám všetcím. Potom ako bude? A populizmus bude. A populistický líder potom ako bude držať ekonomiku? On, populist, aby vyhral, rozprával všelijaké veci, a ľud, prepáčte, nijem, všade je to isté, všade aj Česko. A ľud ano. Ide a volí toho, ktorý veľmi veľa rozprával. Áno, to je nemoc Západu, to je nemoc Západu, áno. No a teraz čo máme? Teraz máme Olaf Scholz. Pán Olaf Scholz, kedy my vidíme, ako ty rozprávaš, my rozumieš, že ty si nula. On ale na Baerbock? Prepáčte. Počúvate, je teraz na veľmi vysokom úrovni, Britsko, veľmi nechcem povedať ich mena, ja im hovoril, pane, prosím vás, vám páčilosť? Liz Truss. Vám páčilosť? Boris Johnson. A oni odpovedali mne, pane doktore, kvôli toho my máme, vidíte, akú ekonomiku máme. Ja hovorím, viem, ale ešte horšie Nemecko, hovorím, aj Francúzsko. A nevidno, ako táto recesia môžu pozostaviť? A teraz prosím pekne ešte BRICS. Všetko budú ťahať na sebe členovia BRICS-a. A čo bude tu na Európe? Bok vie. A čo bude Euróniom? Rozumiete? Ano. Takže je to veľmi, veľmi vážne otázky. Teraz druhá časť vašej otázky. Áno, čo sa týka pána Silvia. Áno. Viete, že on aj neprišiel do Kazanu, ale vyzerá, že je to pravda, že on padal a mal nejakú travmu hlavy. No okej. Teraz to, čo hovoria
že on je pod tlak Ameriky. Viete čo, je fakt, že Latinská Amerika, ono, je pod obrovským tlakom USA. Áno, je to pravda. Je to pravda, že ten fantastická krajina Argentina teraz má taký líder, ako ja hovoril, áno, akurát taký líder, ako v Európe všetci krajiny majú, to znamená populista, strašného populista. A to je koniec tej krajiny. Čo sa týka Venezuela, on drží sa. Čo sa týka Brazílsko, áno, oni robia dosť silná, aby držali svoju líniu a oni veľmi, veľmi vážni partneri pre BRICS. Ja čestno vám poviem, žiadnu takú vec od členov BRICS, od novinárov ich krajín, analytikov, ja zatiaľ nič také nepočúval. Aha. Trošku budeme čakať, uvidíme, kde je pravda, ale zatiaľ žiaden takú vec ja nepočúval. Je taká eufória aj medzi novinárskymi táto BRICSovskými médiami, zástupcami médií. Je taká eufória zatiaľ. Rozumiete? Takže trošku budeme čakať. Všetci len hovoria, členovia BRICSa a noví členovia, aj všetci krajiny, ktoré účastnili tam, viete, že viac ako 30 prezidentov účastnil. Tam medzi nimi byli aj také prezidenty, ktoré môže byť aj nenávidia BRICS. Ale aha, museli ísť, pretože ostatní idú. Napríklad, ja hovorím pre premiéra Arménska. Nikol Pašinian. Jasne, že pre neho to bolo smrť. Účastie v BRICSe, ale nemôže dne účastiť, pretože ostatné aj Aliyev od Azerbajdžana tam, a on ako môže dne ísť. Rozumiete? Jasne. Takže, trošku budeme čakať, bude jasno, čo anglosasi budú hotoviť, aká reakcia bude, ale zatiaľ, ja hovorím, nič vážne my nepočúvali. A naopak, aj západná presa veľmi veľa na také dosť známe médiá píšu, že koniec starého svetového poriadku, už bude svet rozvíjať sa úplne ináč a ten silná sedmička, že G7 musí nájsť teraz riešenie. Pretože oni nemôžu hovoriť silná sedmička. Nie, vy už vôbec nie je silná. Absolut. Takže musí veľmi vážne tiež postup Irana, to je sused Arménska, my veľmi dobre vieme ich a veľmi vážime. Takže nepozeraj na to, pán redaktor, že určite ubili prezidenta Rajsi a výsledok voleb dal realitívno liberála pána Bžeškiana. Pán Bžeškian predstavuje, áno, liberálny okruh vnútri Iránu. Veľa geopolitiky čakali, že bude úplne zmena vnešnej politiky Iránu. Žiadna zmena nevidíme. On vystupoval v BRICSe a potom u sebe doma. On drží kurz, to čo bolo pri Rejsi. Pravda, to musíme jednu vážnu vec, že hlava Irána, čisto prvý, je Ajatola. A Ajatola Hamenei povedal, že kto bude prezidentom, to nie je vážne. Nikto nemôže kurz Iránu zmeniť. Ale veľa politiky, geopolitiky hovorili, že on, pán Bžeškian, predstavuje ten mládež,
A mládež vždy i raně trošku nebezpečná. Můžete od nich, ale víte, že kolikrát oni už to robili, že on má svůj projekt, to je projekt, to uvidíte a tak dále. Nič zatím. Nič, žádná taká změna. Takže v tom plánu já kolik rozuměl, ano, BRICS byl dost úspěšný, ano. Například, kto nie prišiel do Moskvy, do Kazaniu, jeden takých vážných panov z Evropy, ktoré, ak zoberte Evropu, kto je číslo prvý priateľ Moskvy, povíte Srbsko, pán Vučić. Ano. Ja nedeľu bol tam. Uh-huh. Я там встретился, специально я летел, потому что летел там, и пан Затулин от штатной думы. Было очень важно встретиться. Я с собой забрал пана экс-премьера Яна Чарногорского, мы сполу летели, uh-huh. А с паном Затулином 3-4 години вечером мы были сполу. Богу жаль, мы мешкали, а не участнили встретиться Затулин-Вучич. 2-годинного встретиться было. Bohužel, já musel být v tom stretnutí, ale my kvůli toho, že pan ex-premiér Černogorský něco mal, my letěli neděli ráno, museli 19. sobotu večer letět. Uh-huh. A velmi vážné věci hovoril pan Zatulin nám po 2-hodinové stretnutí. Velmi vážné věci. Pod prvý, to pro mě velmi vážné. Povedejte. Že, víš, ten Vučić hovoril, že bude stretnutie, vážne stretnutie s pánom Fico a Orbánom. A to bolo. V úterý, áno. A to stretnutie, áno, bolo úterý, veľmi vážne stretnutie v Komárne, v krásnom zámke. Mm-hmm. Takže to nám hovoril pán Zatulin. A druhá vážna vec, počúvajte, nebudete veriť, že aby prezident Vučić neúčastnil v Kazani, špeciálne pani von der Leyen a ešte dve osoby, teraz mi na ne spamätám, vážne, veľmi vážne, oni poprosili stretnutie akurát 23. oktobra v Belgrad. A kedy oni hovoria, že ideme Belgrad na stretnutie s vami, pán prezident Vučić. Vučić nemôže povedať, že nie, ja nebudem doma. Rozumiete? Áno. Vy rozumiete, aká smešná vec. Ale Vučić dal do Moskvy svojho premiéra, viceprezidenta a dva veľmi vážne, takže 4 vážne osoby boli vmesto Vučića. On tak našiel rešenie. Rozumiete? Áno. Takže áno. To, čo oni ujednali, budeme o tom vedieť teraz. Nie je moc vážno, pretože také vážne máme informáciu od Kazanu, že všetko stal nie takým vážnym. Ale vidíte, aké finty robia, aby aspoň niekde niečo... Srbsko je číslo prvý, čo sa týka vzťahy európskych krajín a Rusko. Uh-huh. Číslo prvý je Srbsko a to není možno zmeniť. Pán Dodik, v mojom druhom sympóziume 21. júna, to, čo ja robil v Bratislave, ja o tom minule dlho rozprával u vás a povedal, že meno ja dal Bratislava hlavné mesto mieru, poprosil vystupovať u nás pán Dodik. A ja mu dal veľmi vážnu prestor, on vynikajúce vystupal. Uh-huh. A viete, že tedy ja vám hovoril, že ešte poprosil účastniť a prišiel sa svojej ex-premiérkoj prezident pán Dadon od Moldavsko. Aha. Pán Dadon veľmi vážne veci hovoril v našom sympóziume. Mi dali otázky, on odpovedal, to bolo veľmi zaujímavé počúvať pána Dadona. A pán Dadon povedal, čo sa týka moldavské voľby, čo čaká. A presne tak bolo teraz. Falšovanie, absolút, tlak,
na katastrofický tlak od Maria Sandu na opozíciu. Pol miliona Moldavci žijú v Moskve. Pol miliona. A len 5 punktov prevoleb otvorila Maria Sandu. 5! Pol miliona žijú v Taliansko. 6 tisíc otvorili. Volební miestnosti. 6 tisíc a tam 5. Nepozerajú na to, aj čo sa týka členstvo EU, polovina, môžeme hovoriť, obyvateľstvo Moldavsko povedali nie, a ak boli čestné voľby, 70% povedal by nie. A presne tak, polovina povedal nie, kandidát Mario Sandu, a teraz uvidíme druhom túre, čo budú robiť, pretože ona myslila, ona robila všetko, aby prvom túre vyhrala. Áno. Takže teraz, áno, viete, že ten nevyhrala a uvidíme teraz, čo čaká na druhom, ale pán Dadon, ja hovorím, veľmi vážne informácie nám dal a my veľmi veľa vieme, čo sa deje Moldavsko, čo to je pre Storovie, všetko nám vypraval a pre našich expertov bolo veľmi zaujímavé to počúvať. Takže vy chceli aj pre Moldavsko niečo, aby ja hovoril. Prosím pekne, táto informácia nie je teraz moc vážna pre geopolitický svet, pretože ja hovorím, dlhý čas ešte budú rozprávať o výsledkách Kazani. Dlhý čas budú. A potom my uvidíme aj ešte ďalšie efekty toho, čo bolo v Kazani. Ešte veľa ďalšie efekty my uvidíme určite evidovať. Takže aj september bol strašne zaujímavý. Bohužiaľ v Amerike voľby také napätie bola, že môj plán, aby ja pozval tretí sympózium pána Donalda Trumpa a Putina podpísať, to stalo nemožným kvôli katastrofické napätie v Washingtone. Áno. Ja to teraz nechal po voľbám Ameriky, po 5. novembra. Počom novembra alebo začiatkom decembra uvidíme. Pretože koľkokrát pán ex-prezident a kandidát prezidenta Donald Trump povedal, že on je hneď vie s Putinom sadkať sa podpísať mirový kontrakt. To je strašne vážne. Je to strašne vážne, pretože ak my teraz nebudeme hasiť ten oheň vojny v Európe, my nebudeme kontrolovať Blížny východ a Veľký Blížny východ. Veľký Blížny východ, to znamená Južný Kavkaz plus Blížny východ. Tam idú napätia. Áno. Irán dnes dal svoje vojska na hranici Arménska, pretože Nikol Pašinian v Moskve sa dohodol Alijevom ďalšie katastrofu. Vlastozradec Nikol Pašinian, absolútny vlastozradec, rozumiete? Tam hovoril, že my môžeme podpísať mírny dohovor, a to protiv absolút arménskych závojov, ten mírny dohovor. A tam v Rajch je punkt, že v juhe musí byť koridor, netransportný koridor, a taký divný koridor, ktorý bude spojiť Turecko, Azerbajdžan a celý turkomanský svet. Irán silno reaguje na to, my vieme, my pracujeme s Iránom. A ja dnes mám informáciu, že obrovský on dal vojenské sily na hranice s Arménskom. Takže napätie ide hore a hore, rozumiete? Áno. V tom regióne. A čo sa týka Bejrút a tak ďalej, vy sledíte a veľmi dobre viete, čo sa deje tam. Takže my musíme veľmi rýchlo podpísať zmluvu, mírovú dohodu medzi Ruskom a Západom, aby potom všetci mohli rozumieť, čo vieme robiť, aby pozostavili vojnu medzi Izraelom a, môžeme povedať, celým arabským mírom plus Irán.
Ano. Celý arabský svět i aj Irán. Mm-hmm. Rozumíte? To je velmi nebezpečné, pan redaktor. Pane Grigoriane, my se k té bezpečnostní otázce vrátíme po přestávce, protože máme 8. hodinu. Já mám na vás dalších XY dotazů, protože to vaše povídání je opět velice zajímavé a nabité fakty. My si dáme teďkon 15-minutovou přestávku a potom budeme pokračovat v našem rozhovoru a samozřejmě dáme prostor i našim posluchačům. Takže já vám pro tuto chvíli moc krát děkuju a prosím, zůstaňte mi připojený na Skype. Uh-huh. A já děkuji. Těším se do pol. Vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás po přestávce opět vítám u dnešního rozhovoru s panem Ašotem Grigorianem, kterého též zdravím opět ve vysílání. Pěkný dobrý večer, pane Grigoriane. Ještěkrát dobrý večer, pane redaktor. A chcem mi hned poděkovat za ten fantastickou spěsen, kterou já teraz počuval od Charlesa Aznavoura. Na českom jazyce prvýkrát já to počuval. Opravdu? Je. Krásne, tak škoda, že jsem ji nemohl nechat dohrát do konce. Ano, škoda. Ale já vám ji rád zašlu, jestli se vám líbila. Děkuji moc krát. Ano. Pane Grigoriane, já jenom připomenu rychle opět našim posluchačům telefonní číslo do studia 734 807 379. Než dáme ale prostor našim posluchačům, tak mi dovolte zmínit jednu velice čerstvou a aktuální zprávu, kterou jsem teď obdržel a která mě tedy osobně velice, ale velice znepokojila. Ta zpráva vyšla na izraelském serveru Times of Israel a píše se v ní následující. USA vysílají stíhačky F-16 na Blízký východ, zatímco se region připravuje na izraelský úder na Irán. Na Blízký... ano, a tady jsou trošku detaily. Na Blízký východ dorazilo z Německa několik letounů F-16 amerického letectva, jak uvedlo centrální velitelství USA. A to zveřejnilo na Twitteru zprávu, která zní: letouny F-16 amerického letectva ze 480. stíhací letky se základnou na letecké základně Spangdálem v Německu přilétají do oblasti odpovědnosti centrálního velitelství USA. A ten článek končí větami, jejich příjezd se odehrává na pozadí očekávaného velkého izraelského úderu na Irán v odvetě za masivní útok balistickými raketami na tuto zemi z 1. října. A pane Grigoriane, samozřejmě ta otázka bezpečnosti, nejenom ve vztahu k Ukrajině, ale té globální bezpečnosti, tak zajímá zejména naše posluchače. A já dostávám dotazy od posluchačů velmi často týkající se možného konfliktu, který by mohl přerůst až ve třetí světovou válku. A já jsem stejně o tom s vámi chtěl hovořit v tomhle tom druhém vysílacím bloku, protože spousta, řekněme, analytiků a i hypotézy hovoří o tom, že i kdyby vyhrál teďkon 5. listopadu v Americe volby Donald Trump, tak do ledna stejně zůstane ve vedení země stále ještě Joe Biden a panují zde obavy z toho, že v tomto, řekněme, meziobdobí by opravdu mohl ten
někdo tomu říká, nebo říká se tomu deep state, někdo tomu říká globalisti, tak by mohli opravdu rozpoutat nějaký takovýto velký konflikt. A zrovna tedy to, že z Německa se stěhují stíhačky na ten Blízký východ a mají být použity tedy k tomu velkému útoku Izraele na Irán, tak mě dost víc než znervozňuje. Pan redaktor, vaša zpráva, ano, velmi čerstvá, ještě my o tom nepočuvali, ale akurat půl hodinu před čeho já hovoril, že Irán dal svoje vojska na hranici Arménska. Vidíte, pane Bože, teraz už jasné, proč Irán to robil. Protože jde o velké nebezpečnosti. Ano, máte absolutně pravdu, že to už bude teplá fáza třetí světové vojny. To už bude konec. To už bude určitě povod, aby byl použita jaderná bomba, a to znamená konec celého světa. To určitě znamená, že ak oni budou svoje stíhačky používat proti Irána, že ostatní krajiny BRICS musí reagovat. Bohužel. A čo to znamená? Prvá to znamená Rusko, druhá India, ktorá má vynikajúce vzťahy s Iránom, Čína tiež veľmi dobré vzťahy má s Iránom, a historicky prvýkrát aj pár arabských krajiny začali s Iránom spolupracovať, ako Saudi Arábia, ktorý vždy bol veľký priateľ USA. Takže to, čo ja teraz od vás počúval, strašne nespokojne som a ja už 2-3 roka hovorím, prvýkrát v 2019 roku ja vystupoval sympózium v Astane, Kazachstane, a tam ja hovoril, že bohužiaľ ja cítim, že ten chladná vojna, ktorá už ide 10 rokov minimum, blíže k poslední fázi, ak nebudeme mať mudrosť, určite nám čaká už teplá fáza 3. svetovej vojny. Teraz, čo chce ten Deep State? Ja minule, myslím, o tom hovoril. V 2018 roku z Ameriky prišli ku mne a dali informáciu, že za nejaký čas bude vypuknúť vojna medzi Ruskom a Ukrajinou, ale to špeciálna vojna, ktoré sami Rusi nebudú rozumieť, ako oni pôjdu na to. Rusi to nebudú chcieť, ale musí ísť, pretože to je projekt, ako vy hovoríte, globalistov, alebo deep state. Ja hovorím deep state. Teraz mne hovorili, že ide o to, že Izrael aj skôr Židi, ktorí v tom deep state v Americe a v Britsku, že oni chcú starú Chazáriu. To je probléma sveta teraz. Stará Chazária, ktorá je častočná v centrálnej Ukrajine, to je najkrásna časť Ukrajiny, Krym, a ide do Južného Kavkazu niekde. Teraz Židovia hovoria, že aj Arcach, Karabach je Chazária, to je absolút hlúposť, to je absolút. Áno, ja, kedy bol 10, neviem, 8, nie 8, no, v 8. klase, okej, okay. To znamená 14-letný, 15-ročníc, áno, ja stále čítal našu historickú literatúru arménska, a tam na nás napadli Chazári, áno. Áno, nejaký Chazar, ja nerozumiem, čo to je. Kuša, Hony, Alány, Chazary stále napadli na drevné Arménsko, ktoré bolo veľké, silné. Ale potom teraz, kedy mi hovorili Chazária, ja spamätal, Pane Bože, no áno, ale to bolo Židy. A Židy hovoria, áno, to boli my. Že to bola židská krajina.
A tato krajina, ano, byla na zemi Ukrajiny, tedy nebyla aj Rusko, aj Ukrajina, nič nebyla. Takže to byla tedy a Deep State robí všetko, aby vrátili se tam. Akoj cestoj? Já kedy iranologom našim, například velmi známá iranologička z Moskvy, Karina Gevorkian, moje zástupce v Rusku, jako Fora arménských zvěze v Evropu, a ona zastupuje. Kedy já Karina Gevorkian povedal, Karina, Irán musí napadat, bohužel, na Izrael. On hovoril, to je veličina. Iránci hovoria, životě to nebudu robiť. Karina, já vím, že Iránci to nebudu robiť, moja drahá. To Izrael bude všetko robiť, ten Netanyahu. On všetko bude robiť, aby Irán napadl na Izrael, pretože v opačnom prípade oni nemôžu Židov tlačiť, aby od Izraela šli do Chazárii. Neexistuje, Židy tam dobre cítia. Takže táto teória, ktoré mne 2018 roku v apríli mesiace hovorili, ja vidím, že krok za krokom ide, rozumiete? Teraz vaša informácia sedí. To robí Deep State, rozumiete? Áno. Izrael sám nechce. To chce Netanyahu, ktorý má veľmi silné vzťahy s Deep State-om a ten časť Deep State, ktorý sú Židovia. Takže to, čo ja teraz od vás počúval, čestne ja vám poviem, veľmi nebezpečná informácia, veľmi vážna, treba teraz sledíť. A čo ďalej? Irán, to nie je sranda, Irán bol prvý, má hyperzvukové rakety, má dobrú bezpečnú službu, ktorý kúpil od Rusko, S-400, neviem, koľko kusov on má, ale to ešte není najvážne. Najvážne je to, že teraz budú tlačiť, aby Rusi šli, rozumiete, pomáhať. Aha. Aj BRICS, aj no. Ja posledný rok stále hovorím, ak nestiháme rýchlo dokončiť vojnu tu v Európe, potom nebude sily, aby my mohli kontrolovať Blížny východ. Ale ak môžeme stíhať skončiť, ktorý ja veľmi, veľmi dúfam, že v tom roku bude, potom môže byť všetci my spolu vieme dať do hlavy táto absolút nemudrých pánov, ktorí majú trilióny a chcú ďalšie trilióny, dať do hlavy, že pani, aj vy nebudete mať nič, pretože jaderná vojna pôjde. Irán má jaderku. Irán to má. Rozumiete? Teraz hovoria, že za týždeň Irán môže mať. Ja už dávno má. Už dávno má jaderku. Ak Irán bude cítiť, že bude zničen, nebude používať. Ako prezident Putin hovoril roky pred, ak niekto myslí, že môžu nás zničiť, tedy ja hovorím, budete zničení vy pôjdete do pekla a my pôjdeme do raju. Takým humorom on povedal. A my pôjdeme, ale aj my pôjdeme do raju. No okej. To znamená, čo? To znamená, bude jaderný pepel. To znamená, nič nebude od sveta. Ale toto nie je možno. Pravda, ak teraz my vieme to vyriešiť nejak, bohužiaľ, ja neviem, za 20 rokov, 30 rokov to bude opakovanie. A tedy ja neviem už, aký koniec bude. Takže vaša informácia je strašná, čestne poviem. Ale 100% pravda, pretože predtým ja hovoril, Irán dal svoje silné vojaky, tam armádu, na arménskú hranicu včera. Rozumiete? Takže áno. Situácia je taká. Takže včera dal Irán vojska na společnou arménskou tedy hranici a dneska, Times of Israel zveřejnil tedy zprávu, že americký F-16 z Německa jdou tedy
na Blízký východ a že mají být použitý No. k tomu takzvaně velkému útoku Izraelců na Irán. Velice nebezpečný. Pan redaktor, dneska je 25. oktober ano. A 8:30 povieme. Budeme spamätať ten čas. Nedaj Bog, nedaj Bog, ak bude to, čo chce Deep State, my budeme s vami dlhé spamätať, že my mali spolu rozhovor. V Českom rádiu rozhovor, v Slobodnom rádiu, a v čas rozhovora vy prvý historicky hovorili o tom, a to bude mať obrovské pokračovanie. Uvidíme teraz, aká reakcia bude. Ja veľmi verím, že reakcia bude nasledovne, že všetci krajiny i hneď budú reagovať, že pozostavte, pretože odpoveď bude strašný. Pozostavte. Veľmi dúfam, že budú rozumieť a od stracha budú pozostaviť. Ale vy teraz veľmi mudro hovorili, že a čo bude po 5. novembra, kedy bude už Biden kvázi prezident, to znamená, menej odpovednosť bude mať. Áno. A nedaj Bog, do poloviny januára, ak on bude pokračovať to, čo chce Deep State od neho. Ja nehovorím ešte, nedaj Bog, pravda, to nie je pravdepodobne, aby Kamala Harris bola prezidentkou, táto hlupačka, to úplne katastrofa bude. Ona je hračka v rukách Deep State. Absolut hračka. Donald Trump má svoju politiku, Donald Trump má absolut inú viziu na život, takže ak do poloviny januára, kedy bude zobrať Bielý dom Donald Trump, nebude niečo strašné, potom veľmi dúfam, že ešte 20-30 rokov svet bude pokračovať. A bude nový dejný a bude, môže byť nové riešenia. Ale teraz momentálne vy strašnú informáciu dali nám. No, ja sem jí právě otevřel tu zprávu, když byla ta naše přestávka a úplně mě no. z toho tedy zamrazilo. Pane Grigoriane, zůstaneme ještě teďkon u Spojených států amerických a u těch prezidentských voleb, protože ten výsledek těch prezidentských voleb bude zcela jistě taktéž, dá se říct, globálním milníkem. Já začnu tím, že státní dluh Spojených států amerických dosahuje neuvěřitelných 35,8 bilionů dolarů. To je neuvěřitelný dluh, který se samozřejmě ještě dále prohlubuje. Já jsem četl na německých serverech takovou analýzu, která teda tvrdí, že i kdyby se dostal Trump k moci nebo i Kamala Harrisová, takže stejně ten dluh bude dál narůstat, protože ani jeden z nich podle té analýzy nemá žádný pevný ekonomický plán na to, jak ten dluh snižovat. A já se vás chci zeptat právě ve vztahu k těm zemím BRICSu, kde ta ekonomika vypadá úplně jinak. Jakou má vůbec šanci ten Západ nějakým způsobem tomu BRICSu konkurovat a jaký má ten Západ ještě vůbec možnosti, aby se udržel ekonomicky a sociálně na té úrovni, na kterou je zvyklý? Já vám čestně povím, pan redaktor, tu řešení já vidím. Já nemám velkou obavu, že budu dlouho pokračovat a budu bojovat aj proti BRICSu, to já nevěřím. Protože my už vidíme, že nějaké západné krajiny, například Německo, už zmenili reč. Už Olaf Scholz
dosť múdre veci začal hovoriť. Čo sa týka vojny Ukrajinu na Ukrajine. On úplne otvorene teraz hovorí, že v žiadnom prípade žiaden NATO, Ukrajina tomu nech zabudne. Áno. A my už nebudeme pokračovať pomoc, pretože oni dve veci cítia, že ak náhodou bude Ukrajina používať západné rakety vhlub, do hlubiny Ruska, Rusi môžu odpovedať rovno tým krajinám, ktorí dali ten raketu. To raz, že má obrovský strach. Chvál Bohu. A druhá, veľmi vážna vec. Už zima je blízko, plyn oni majú maximum to, čo mohli kúpiť a aj dať do zemelné rezervuáry, ano. Ale ďalšie plyn nemajú. Ešte Volodymyr Zelenský hovorí, že od 1. januára bude pozostaviť tranzit plyna cez Ukrajinu, Slovensko, Česko. Ešte to úplne chce pozostaviť. Takže nemecká energetika nebude existovať. Nehovoriac ešte o tom, že nejaké veľmi vážne metály, napríklad pre elektrické baterejky elektromobilov. Čína má obrovské množstvo a používa. Rusi tiež majú, ale Európa nemá. A iné veci. Takže nejde len o plyn a naftu. V tej situácii Olaf Scholz veľmi dobre rozumel, že aj tedy, kedy mu nebudú voliť, aj tedy, kedy on pôjde do dôchodku, budú mu zničiť za to, čo on robil. Uh-huh. A zmenil absolút rieč. Na obdivovanie ešte pokračujú svoju rieč agresívnu Brity. Ja nič od nich nerozumiem. Ano. Čestne poviem, ja mám tam vynikajúce vzťahy, 4-5 priateľov mám od House of Lords, vážne lordy, aj laboristov mám rád, s nimi analizujeme, ale nemôžem ich logiku rozumieť, pretože oni pokračujú zatiaľ agresívnu politiku proti Rusku. Oni vždy boli takí, posledne neviem koľko 100 rokov, Briti vždy nenavideli Rusko. Prečo? Pretože oni všade boli panami, všade. Oni boli lordy, pany. Áno. Ale v Európe, ak niečo proti Rusko, ich niečo, oni mali problémy. Pravda, oni často skúsili aj byť partnerami s Ruskom, a tedy vynikajúce, bol všetko. Teraz situácia je dosť vážna, ale ešte krát opakujem, čo sa týka Európy, ja riešenie tam vidím. Ja nevidím riešenie v Blížnom východe, ak ten Deep State nebude rozumieť napríklad to, čo európsky prezidenti už začali rozumieť. Aj Macron bude zmeniť svoju rieč. Pravda, Macron, no, budú zmeniť, on to nie je vážny. A ďalšie to, čo príde, ja myslím, bude múdry už. Jo. Aj ostatné, mimo Britov, všetci budú zmeniť svoju reč a budú skúsiť s BRICSom a s Ruskom zlepšiť vzťahy. Iná cesta neexistuje, aby Európa mohla pokračovať svoj ekonomický rast. Neexistuje iná cesta. Uh-huh. A ak nebude mať ekonomický rast, teraz už revolúcie budú v západných krajinách. Rozumiete? Áno. Pretože ľud už je veľmi nespokojný. Už veľmi nespokojný. Ja neviem, ako je v Česku, ale ja koľko cítim český nejaký papalaši, aj prezident, trošku zmenili svoj postoj. Ja mám taký pocit, že oni tiež začínajú rozumieť,
o čo ide. Nie? Ako vy myslíte? Máte zmenu? Já tomu neříkám změna v postoji, já tomu říkám přejímání změny postojů, protože Fialova vláda ani prezident Petr Pavel nejsou lidé s vlastním politickým názorem. Oni tady všecko jenom přejímají. A většina z toho, co se tady politicky přejme, tak jde právě z Německa, což by odpovídalo i právě těm, řekněme, krokům Německa a tomu kurzu Olafa Scholze. Jo, takže takhle bych to viděl já. Velmi mudrou odpověď dali, vysvětlení, víte, vynikající, pravda, bravo. Absolutně máte pravdu, protože já cítím, že oni něco začali svou řeč změnit. Ale předtím ano, Německo rozumel, že tak není možno pokračovat. Uh-huh. Víte, že tam AfD, aj ten vážný lídry v Německu, aj Sarah Wagenknecht, už mají takou populárnost, ano, že velmi nebezpečno pro západno-německých papalašov, které dost zle konali poslední 2-3 roky. Velmi zle konali. Rozumíte? Takže jasné, že to je absolut závislost české vlády, Fialové vlády a pana prezidenta Petra Pavla od německých politiků. Absolut, souhlasím se. Takže situace je teraz taká, že v Evropě my vidíme nějaký svět v koncom tunela. Ale nevidíme v Blížnom východě. Tam nevidíme. Mm-hmm. Pane Grigoriane, já bych se ještě chtěl vrátit k tomu Moldavsku, jak jste pěkně rozebral dost detailně tu situaci. Mě by jenom zajímalo, jaký je zájem Evropské unie, respektive Evropské komise na tom, aby se Moldavsko, které, řekněme si upřímně, je velice chudé, co se ekonomicky týče, tak aby se stalo členským státem Evropské unie. Je to kvůli ekonomice, to není. Jediný, co mě napadá, jestli to není kvůli jeho umístění, jeho geograficky. Kvůli geografii, ano. Pan rektor, pozrite, nejde len o Moldavsko. Jde najprv Ukrajina, ale tam je úplně jiná situace. Jde o Gruzia a Arménia a Moldavsko. Pravda. Gruzinsko a Moldavsko mají absolut jiné vztahy s Evrounionem kvůli toho, že Amerika posadila v Gruzinsko toho blbca Michaila Saakašvili, absolut toho nerozumného chalana, a i psychologicky nějaké choroby jasně vidíme, že on má, a teraz je v base. Gruzinsko velmi, velmi pěkně změnil svůj postoj, velmi pěkně. Ďakovať Ivana Bidzinašvili, ten člověk mohl veľa robiť pre Gruzinov a gruzinská mečta, ich strana, vynikajúce vyzerá teraz. Takže tam zmena postoja k Rusom. Absolut. Oni prišli naspäť to, čo bolo 70 rokov vnútri Sovietskej zväzy, že Rusi veľmi mali rád Gruzinov, ja vám poviem. A gruzinská kultura, a všetko. Aj kuchňa, aj ten natúra, príroda, všetko. Pre Rusov to bola jedna taká vynimočná, krásna krajina. To bola blbosť, to, čo Gruzini robili. Ďakovať Saakašvili a ďakovať pána Georgea Busha mladšieho a iných takých. Takže,
Oni, Gruzini, teraz zobrali nový kurz, mají vynikajícího premiéra, strašného prezidentku, který je citizen Francouzska. To je Francouzska, ona má francouzský pás, ten paní Zurabišvili. Ale gruzinská vláda velmi tvrdá šla aj proti Zurabišvili. Ona teraz je relativně ticho, protože gruzinská vláda povedal, že může impeachment vyhlásit proti prezidenta. Aha. Takže Gruzinsko, chvála Bohu, že teraz má dost dobrý smer, ktoré nemôžeme hovoriť o Arménsko, kde my máme katastrofické, horšie ako Saakašvili, ten Nikol Pašinian, oveľa horšie. Človek, ktorý absolútne rozumie, čo robí, robí všetko, čo Západ trebuje a potom beží po Putinovi a pred, neviem, na kolenách začína plakať, že no ja to souhlasím, že chybu robil, ale teraz ináč by to... Takže táto blbá politika už poslední roky nebaví aj Putinovi, aj ruským papalašem. Ja s nimi koľko v kontakte, ja počúvam najhoršie veci, čo môže byť. Pašiniana. Takže pozícia Arménsko je nejasná. Není tak zle, ako bolo Gruzinsko začiatkom. Není tak dobré, ako dnes Gruzinsko. Ale v takom. Rozumiete? Ano. Ja robím teraz obrovskú prácu, aby my tam úradnickú vládu robili na českom, slovenskom, vy hovoríte úradnická vláda. Ja to tlmočil na arménštine. Vláda profesionálov, ja tam hovorím. No, špecialistov, profesionálov. Takže, uvidíme, jak nám sa darí, to bude úplne iná krajina, iný život. Ale čo sa týka Moldavska, tam je silné napätie. Strašne silné napätie. Ja vám čestne poviem. Veľa vážne rôzne geopolitické lídry, aj prezidenty od Európy vystúpali v mojom sympóziume, aj prvom a druhom. Vážení posluchači, reakcia liberálnej médií Slovenska. Reakcia mediálnej... Začali napadnúť na nás. O mne veľmi krátko napísali, že nič nemajú. Aby niečo vymysleli, áno. Palbosti vymysleli, napísali. Ale koľko oni napísali a napadli na prezidenta Dadona od Moldavsku. Bože môj. Dadon je korupčný. Dadon musí byť basi a tak ďalej. Rozumiete? To znamená pre liberálov bola veľmi vážna, aby tam náhodou Dadon nezmenil alebo niekto iný Mária Sandu. Rozumiete? Tá aj noviny SME, aj ostatné, tam veľké články napísali o našich sympóziumách. A strašne silne napadli na Dadona. Ale ja tedy rozumiem, že pozri, my také vážne veci v našom sympóziume debatovali a tak ďalej, strašne vážne veci. A oni pozrite, čo robia. Oni majú obrovský strach, aby tam nebol proruský prezident. Moldavsko sa pred Dnestrovem i hneď dali dokopy, i hneď budú dať dokopy. Rozumiete? A koniec problémov. A Moldavska bude rozvíjať už nie tým smerom, ktorý Západ chce. A pre Ukrajiny to bude smrť, pretože aj od Západu, alebo od Juhozápadu bude hranica s Ukrajinou proruská krajina. Takže, čo sa týka vnútrenej politiky, Moldavsko to závisí absolút od EU, od Brusela. A Brusel sám nevie, čo robiť. Vy veľmi dobre hovoríte. Chudobná krajina. Ano. Brusel nemá teraz peniazy. Brusel nevie, ako pokračovať s Ukrajinou. A ešte Moldavsko zobere. A potom Gruzini budú hovoriť, prečo nás klamali?
Ukrajina tiež, ja myslím, bude mať pretenzie. Rozumiete? Pretože to bude klamstvo. Vy hovorili, Gruzinsko, Moldavsko, Ukrajina spolu pôjdu do EU, a teraz len Moldavsko pírece. Takže existujú niekoľko negatívnych bodov, ktoré bude proti Brusela, ak on bude riešiť problému tak, že dobre, len Moldavsko bere, toto bude obrovská probléma. Ešte nie hovoriac o tom, že tam voľby teraz dali dokaz, že veľká časť Moldavcov, moldavských obyvateľov nechcú do Európy. Ak tam dáme ešte 500 000 od moskovských Moldavcov, rozumiete? To už bude úplne iný obraz, rozumiete? Takže tam nie všetko jasné pre Západa, ako pokračovať. Tak môžeme definovať. Dobře, naprosto skvěle detailně jste odpověděl, teda nebo zareagoval na tuhle tu záležitost. Já vás teď poprosím ještě o jeden komentář. A ten se týká, vy jste o tom taky trošku mluvil, o zastavení dodávek ropy přes Ukrajinu, což samozřejmě bude mít velký negativní následky pro Slovensko a pro Maďarsko. My víme, že Maďarsko se velice brání. Ursula von der Leyenová dokonce maďarskou politiku nebo Maďarsko nazvala za bezpečnostní hrozbu pro Evropskou unii, a to právě kvůli tomu, že Orbán trvá na těch dodávkách ropy, mimo jiné tedy, do Maďarska. Pokud k tomu zastavení těch dodávek ropy do Evropy nebo do Evropské unie dojde přes ty ropovody vedoucí přes Ukrajinu, jaký to může mít nejenom ekonomický, ale i politický dosah právě v rámci vnitřního fungování Evropské unie? Dobře, já dám tiež profesionální odpověď, protože v energetice já velmi silně pracuji a můj holding vždy v energetice něco robí. Pozrite, co se týká ropy, tam je bezpečná ropa, protože Zelenský povedal, že do 29. roku budu držet транзит ропу, є то 90% про пана Орбана, protože пан Орбан дуже сильно реагував, а пан Орбан мусив дуже сильно реагувати на ропу, protože МОЛ, маджарський МОЛ, є найвеликих в Європі, найсильних. То не екзистує, аби той МОЛ позоставив свою працю. МОЛ купив 10-15 років перед Словнафт. Так що словенський Словнафт je pod MOLom, ale pre pana Orbana to bola životno vážna vec. Kvôli toho on všetko robil a má. Ale čo sa týka plynu, tam je trošku divná politika. Ja zatiaľ nerozumiem, ako Zelenský kričí, že od 1. januára budem pozostaviť plyn, tranzit cez bratstvo, ten Rura sa volá bratstvo, ten nafta je družba a plyn je bratstvo. On hovorí, že bratstvo bude pozostaviť. Ale Evropa veľmi počítá, že od Rusko bude mať plyn len nepriamo a cez sprostredkovateľov. To znamená minimum dvakrát drahé bude plyn. Áno. Sprostredkovateľ číslo prvý má sen byť Aliyev. Aliyev podpísal s Brusselom, s pani von der Leyen a ostatnými 20 miliard kubik metr plyn. 20 miliard kubik metr plyn. V raj on bude dať, tedy kedy, bod prvý, on má od 5 do 7 miliard kubik metr vlastných plyna, ktoré stačí mu a Turecko. Nič viac. Plus, OK, on má
plynovod Tanat a Baku-Tbilisi-Ceyhan. Baku-Tbilisi-Ceyhan Palneyce, Tanap idzie do Turecka, ale no, nie do Europy. A Turki mają pełny plynowod od South Stream, albo Turkish Stream Savola, od Gazproma. Oni mają pełny ten Turkish Stream, a dalej oni predają przez Prometej na grecko-taliansko, trošku má Bulharsko od nich plyn, koniec. Už oni nemajú voľnú kapacitu. Takže ten Tanap, ktorý kvázi prázdny u Azerbajdžana, on to nemôže dať do Európy. Aha. On môže dať do Turecka, a Turky berú maximum cez svoji ten rúry a ďalej predajú maximum, čo je možno. Teraz to, čo podpísal von der Leyen, naša ginekologička. Áno, áno. Ale ona nerozumie, čo robí. Pravda, ona nerozumie, čo robí. A Aliyev kričí teraz. Teraz, dobre, počúvajte, ďalší trik. Aliyev hovorí, ja viem od Gazproma kúpiť a cez bratstvo dať cez Slovensko Európy. Praj on vie sa dohodnúť sa Zelenským, aby Zelenský ako sprostredkovateľa pustil Aliyeva. Ten bratstvo má 26,7 miliard kubikmetr možnosť. Áno, to je pre Európy veľká vec. 20 miliard majú zmluvu a 26,7 je kapacita toho bratstva. Len ja tedy veľmi silne pracujem proti Aliyeva aj Gazprome cez moje lobistické kontakty. Ja hovorím, panie, a prečo musí Aliyev tam zarobiť, byť sprostredkovateľom? Prepačte, máme fantastického partnera Robert Fica, Slovensko. Ak to musí ísť cez Slovensko, tedy Slovensko môže lobovať. Čestne ja vám poviem, ja veľmi silne pracujem s Moskvou, aby my potom, ja aj s pánovi Ficovi ja o tom hovoril, že pán Fico, ja mám dohodu cez našich lobbystov s vicepremiérom Ruska, pánom Novákom, ex-ministra energetiky, že Slovensko dostane samostatne a cena bude bombastická. Cena bude bombastická. A tedy aj Česko bude mať vynikajúci cenu na plyn od Slovenska, rozumiete? A bude cez Aliyeva, oni 100% pôjdu hore cenu, pretože táto cena, ktorú pre Slovensko máme, je to vynikajúca cena. Je to bombastická cena a v Európe predajú teraz 3-4 krát drahé. Takže, čo sa týka vašej otázky, ja dal odpoveď, ktorú dosť dobre poznám, a riešenie ešte nemáme. Máme len pravdepodobné riešenie, že ak do konca roka bude pozostavená vojna alebo na nekom úrovne budú zmraziť, určite prvá vec, čo budú robiť, budú používať bratstvo, ktoré má obrovskú kapacitu a pre Nemecko je životno vážna vec. To je jedna možnosť. Druhá možnosť. Áno, zničili Nord Stream 1. Ale jedna tam vetka, jedna rúra Nord Stream 2 nie je nezničená. Prečo? Prečo nebudú používať ten Nord Stream 2? Ja to vôbec nerozumiem. A Nord Stream 2 mala 75 miliard kubikmetr kapacitu. 75 mal Nord Stream 1 a 75 Nord Stream 2. To bola obrovská pomoc západnej európskej energetike aj priemyslu. Rozumiete? Obrovská. Teraz aspoň Nord Stream 2, ja myslím, príde čas, že budú používať. Veľmi dúfame. Áno, inú cestu Európa nemá, rozumiete?
Já tomu rozumím. Bude. Já tomu rozumím. No? Bohužel tomu nerozumějí politici v Bruselu. Dobře, volíte. My velmi dobře rozumíme s vámi, ano. Ano. Pane Grigoriane, sice už máme 21. hodinu, ale můžu vás poprosit ještě o jeden dotaz, protože já ho považuji za důležitý. Mně jde o to, že Evropský parlament schválil 35 miliard eur pro Ukrajinu a tahleta půjčka a úroky mají být splaceny prostřednictvím zmrazených ruských aktiv v Evropské unii. A víte, ano, a jestli byste tohle trošku okomentoval, třeba jestli je nějaká reakce z Ruska? Je, ano, ano. Pozrite, Rusy čo hovoria. Oni nekričí, o tomto veľmi hlasne nehovoria, ale medzi geopolitikami, ekonomistami je fakt, ktoré všetci my vieme, že ak Rusko bude zmraziť európske peniaze, je to oveľa viac ako to, čo Európa má zmrazené Rusom. Kvôli toho Rusy o tom nekričia, ale hovoria, OK, budete zmraziť, to je proti ekonomických zákonov, proti absolút práva, všetko, medzinárodné práva, všetko, čo existuje. Mm-hmm. Ale ak vy budete robiť tak, my tiež budeme dať odpoveď. Rozumiete? Presne tak, ako McDonald pozostavili. OK, McDonald pozostavili. Rusy táto ryťaz používali pod iné meno. Ano. A kto má od toho minus? McDonald má minus. Rusy majú plus. Teraz ešte horšie, ak oni to budú robiť, a vyzerá už robia, už chcú dokončiť, mm-hmm. Rusy tiež majú obrovský tam potenciál a budú používať. Rozumiete, ľudstvo má od toho bohužiaľ smolu, pretože medzinárodné práva teraz dal handra. Áno. Rozumiete, to je proti našich závojmov, proti závojom celého ľudstva, že musíme medzinárodné práva vážiť a nie tak, ako teraz robia. Takže, áno, máte pravdu, že oni už to pustili, už uvidíme to, koľko bude pomáhať Ukrajine, ešte to musíme vidieť, áno, tak veľa nebude pomáhať, ale odpoveď od Rusko bude ešte silná. Uh-huh. To je moja odpoveď. Dobře. Pane Grigoriane, já vám moc děkuji za dnešní povídání. Já vám samozřejmě pošlu zase odkaz na záznam i tu písničku, nezapomenu na vás. Ano. Krásný Armen. Určitě vám přepošlu. A já se s vámi opět spojím v nějaký brzký době, pokud budete mít čas, takže bychom zase udělali povídání, protože vy máte obrovské znalosti i právě v té energetické otázce. A já si myslím, že to je jeden z klíčových bodů, nejenom politických, ekonomických, ale i bezpečnostních, které teďkon budeme muset hodně rychle řešit a vyřešit. Takže pokud byste tedy měl čas, tak určitě s vámi ten rozhovor na tohleto téma udělám. Vždy mám čas pro vás, protože mám velmi rád Česko a strašně chcem, aby v Česko byla zmena na pozitívnu orientáciu a ja to verím, že bude. Takže kedykoľvek som hotov, ešte krát opakujem, veľmi mám rád Česko. Ďakujem vám veľmi pekne, pán Chytra. Ďakujem. Tak, pane Grigoriane, ďakujem taky, přeju vám peknou dobrou noc a ja sa vám brzy ozvu. Ďakujem, dovidenia, dopol, nasledanou. Naslyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, to byl pan Ašot Grigorián, který nám dneska poskytl velice zajímavé informace, zejména doplňující informace, které se nedozvíme z mainstreamu. A
Mně nezbývá už, než se s vámi taktéž rozloučit. Já doufám, že se vám pořád líbil. No a my se uslyšíme opět ve středu při pravidelném zpravodajském pořadu Geopolitan. Pěknou dobrou noc a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia.